Zakliata pláž. Hovorilo sa, že táto pláž, zarastená burinou a posiata odpadkami, je prekliata. Miestni ju volali zakliata pláž a vyhýbali sa jej, najmä po západe Sožka. Podľa legend tu vládol chrontoplažník, bytosť, ktorá v tichosti číhala na neopatrných návštevníkov. Po 10 ročia sa šepkalo o ľuďoch, ktorí na pláž prišli a už sa nikdy nevrátili. Ich posledné stopy boli vždy zvláštne. Hlboké stopy v piesku, ako keby ich niečo vlieklo do mora. Nikto sa neodvážil pláž vyčistiť. Odpadky pribúdali a legenda rástla. Raz som si povedal, že to zmením. Vyrazil som tam s vrecami a rukavicami, odhodlaný zbaviť pláž jej strašidelnej reputácie. Keď som dorazil, nepríjemný zápach soli a hniloby mi vnikol do nosa. Každý krok pieskom pripomínal, aké opustené to miesto je. Zbieral som hodiny, fľaše, sieťky, rozbité mušle. Cítil som, že ma niečo pozoruje. Zrazu som začul zvláštny zvuk, akoby bublanie z vody. Obzrel som sa, a tam, na okraji vrchu, stála tmavá, pokrútená postava. Chrontoplažník. Jeho oči sa stretli s mojimi, ale namiesto útoku sa usmial, alebo sa mi to tak aspoň zdalo. S posledným vrecom odpadu som ho videl, ako pomaly mizne vo vode. Odvtedy zakliata pláž ostala prázdna, ale pokojná. Chrontoplažník už nemal dôvod zostať. Možno stačilo len trochu nádeje a čistoty, aby zmizlo jeho prekliatie.